20 rokov od svojho založenia sa v roku 2011 dožilo Združenie novodobých zborov pre občianske záležitosti Človek človeku v Slovenskej republike. Aj členovia SPOZu v Žarnovici pripravovali každoročne množstvo obradov pri najrôznejších príležitostiach. Dostalo sa im za to tiež ocenenia od Ústrednej rady združenia. Okrem iných podujatí sa v Žarnovici zaužívali aj prijatia predškolákov z materských škôl pri príležitosti ich rozlúčky so škôlkou. V roku 2011 takéto prijatie pripadlo na 15. júna. Aj vy ste pozvaní na slávnostné chvíle, ktoré sa konali najprv v obradnej sieni mesta a potom v materských škôlkach. Slávnostné prijatie predškolákov z materskej školy na ulici Andreja Slavkoviča a z materskej školy na ulici Petra Dilenického vykoná viceprimátorka mesta Žarnovica, inžinierka Alena Kazimírová. Chodí do škôlky nás baví, veru sa tam nenudíme, cvičíme si ruky, hlavy, aj pri hre sa učíme. Poznali ste veľa básničiek, príbehov, nových hier
i pesničiek. Na jednej strane je nám ľúto, že sa s vami ako škôlkami lúčime, na druhej strane sme radi, že z vás vyhlásli múdre, šikovné deti. Milé deti, tu máme pamätnú knihu, ktorej máme zápis z dnešnej slávnosti. Keďže vy sa ešte len budete učiť písať, ja by som poprosila, keby sa prišli do tejto pamätnej knihy mesta podpísať vaše pani riaditeľky a pani učiteľky. Potom vám pani riaditeľky podovzdajú osvedčenia o absolvovaní predprimárneho vzdelávania a zároveň poprosím aj pani viceprimátorku, aby vám podovzdala malú pozornosť. Vy si tieto prštieky naučite do také farby, každá prída do inej a ja tam mám také zoznamy a na tie zoznamy si vedľa svojho mena spravíte potlačok týmto prštiekom. Prvé vysvedčenie. Ďalej prosím, Kristínku Markušovú Duškovú, ja pardon, Adriánku Hambárkovú, Je to tam, až tu na hršte. No a môžeš to pani vici povedať. Krásny. Výborne. Ako to tu myslíme? Tak, ako kúpli?
ktorí aj máte troje a nemáte troje, poďte sa ku mne bližšie. Zároveň poprosím našu pani harmonikárku, tietu Martušku, alebo ako ju familiárne, deti z prvosinky volajú tietu harmoniku a zaspievali si pekné pesničky. Júna 2011 boli v obradnej sieni mesta v Dolnom Kaštieli prijatí predškoláci z materských škôl na ulici Andreja Sládkoviča a na ulici Petra Jilemnického. Spolu 47 detí z oboch škôlok predstavila vedúca zboru Jarmila Tillerová zástupkyni primátora inžinierke Alene Kazimírovej. Tá v slávnostnom príhovore zaželala deťom veľa chuti do učenia a veľa úspechov vo veľkej škole. Potom už deti prijímali prvé vysvedčenia, respektíve osvedčenia. Ďalej vysačky, perá a netradičným spôsobom odtlačkom prsta sa podpisovali do pamätnej knihy mesta. Na rozlúčku si spoločne s deťmi z tanečného krúžku Prvosienka zarecitovali, zaspievali a zatancovali. Slávnostné chvíle pokračovali v samotných škôlkách. Pásmom rozlúčkových básní a piesní sa deti lúčili s pani učiteľkami, tetami kuchárkami, upratovačkami a mladšími kamarátmi. Po výbornom obede a ešte lepších tortách sa vyšantili na diskotéke. Takže prajem vám ešte raz všetko najlepšie v mojej škole a niekedy opäť v takej milej slávnosti, ale už tej veľkej školy. Dovidenia. Ďalšia skôr. S pani učiteľkami a so všetkými, ktorí sa tu o nich starali a s ktorými im tu bolo za tie 4 roky, pretože väčšina z nich chodila 4 roky, niektorí 3 roky a bolo im tu s nimi veľmi dobre. A môžu sa nám niekedy aj tých pozrieť. Bela si nás naučila spievať, kresliť, počítať, krásne básne prednášať. Chlapcov zastať zorní žiaci, nevinú sa školskej práci. Jeden to je, keď si sám, keď ti jeden božtek dá. Jediný bod s naličkom, jeden to je maličko. Čerešničky, náušničky sú dve, a to je pár. Prvý, druhý, tretí. Múdre motýliky robia jarné cviky. Čo každý rok má štyri deti, leto, jeseň, zimu, jar. Jeden, dva, tri. 4, 5. Za krokom krok, my sme starší o jeden rok. Nemôžeme sa stále len hrať, preto chceme zaspievať.
mami. Veľa trpezlivosti a opäť sa stretneme možno niekde v uliciach mesta, kde nás obdaríte vašim pekným a žiarivým úsmevom. Ďakujeme ešte raz. Milé deti, dneska je ten váš slávnostný deň, na ktorý ste sa tak veľmi dlho tešili. A možno, že niekomu bolo aj trošku smutno, že sa objavila nejaká slzička, pretože dneska sa lúčime s tou vašou škôlkou, do ktorej ste chodili niektorí viac rokov, niektorí trošku kratšie. Vám v škole darilo, aby ste nosili iba samé dobré známky. Možno, že aj veľa včeličie, keď budete ešte len prváci, aby sa vám darilo napísať prvé písmenka, prečítať ich a potom prísť aj pochváliť sa nami do škôlky, že už viem čítať rozprávku tomu svojmu mladšiemu kamarátovi. A ešte, pretože to ten slávnostný deň, kedy sa ani nespí, všetci sa o vás starajú a dostávate aj veľa darčekov, tak ešte dostanete aj tašku, ktorej je ukryté tajomstvo. Ahoj, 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 ah